Teraz si zahrám Rivals s random typkami a uvidíme, že či s úplne noobskými zbraniami to dám. Budú to 3 hry s random mapami. Uvidíme, koľko z nich vyhrám, keď budem mať úplne noobské zbranie, tak poďme na to. Musí nejaký typeček. Arena je to. Poďme na to, ty bogo. Poď. Šimarie, čo môže na tom tak dlho trvať, ty bogo. Tú reklamu som teraz nechcel tu. Kámo, to čo ma dal? No tak asi toto nevyhrám, to je v ríti úplnej. Som teraz na zimáku, takže sú také debilné zvuky všade. Yes. Aspoň niečo, keď neprší, aspoň pávka. Poďme na to, jak vidíte našiel bel. Poďme. Takto. Yes, jaký headshot, ty vole. Zase to vyzerá nádejne, že čo je 5 krát než ja, ale to je nie aj tak nebráni k tomu, že vyhrám. To je v ríti. Boom! Ak najvaj, tak som ho dal. Ideme na to. Toto je celkom easy ako. Tak musel vyhodiť. Ideme ďalej. Boom. Level 58, level 4. Je to tam.